Začal by som tým, že vysvetlím, prečo mám na sebe bundu. Prišiel som do tohoto bytu iba teraz. Je tu otrasná zima, pretože som už skoro 4 mesiace nechodím a z rovnakého dôvodu je za mnou aj ten stromček. Ak sa ti nepáči, tak toto video vypni. No ale ideme k veci. Európska únia sa znovu pokúša o to, aby mohla sledovať každú jedinú správu, fotku, video, ktorú len pošleš. Vo svojej podstate to doslova znamená koniec súkromia na internete, tak ako ho teraz poznáme. A chcete počuť tú úplnú čerešničku na torte? Politikov a všetkých takých tých vysoko postavených ľudí v tých veľmi dôležitých funkciách sa to samozrejme netýka. A ja som sem dnes prišiel zapnúť kameru na to, aby som vysvetlil, že o čo približne ide, aký s tým mám ja osobne problém a ako proti tomu bojovať. A dôvod, prečo robím toto video, je ten, že tento mesiac má prebehnúť finálne hlasovanie o podobe tohoto zákona. Takže pokiaľ s tým chceme niečo spraviť, mali by sme si pohnúť. Pre tých, ktorí ešte nevedia, Chat Control bol návrh Európskej únie, ktorý sa dosť riešil koncom minulého roka, niekedy na jeseň, ktorý teda bol hlavne o tom, že každá tvoja správa, ktorá je odoslaná, aj zašifrované správy, ako má napríklad WhatsApp, Telegram, Signál a podobne, bude tentokrát nešifrovaná, bude v podstate otvorená na to, aby ju mohla preskenovať umelá inteligencia a pokiaľ to tá umelá inteligencia vyhodnotí ako niečo podozrivé, tak sa na to bude musieť pozrieť reálna osoba a pravdepodobne budeš musieť kvôli tomu ísť aj teda vypovedať na polícii a vysvetľovať, že prečo si také niečo poslal. Od tohoto návrhu sa v podstate nič nezmenilo, akurát len to, že tam chcú vlastne viacej tlačiť na to, aby si dal oskenovať občiansky preukaz, urobiť nejaký face scan na to, aby si vlastne mal odomknutý účet, na to, aby si vedel komunikovať a aby vedeli overiť tvoj vek, na to, aby samozrejme chránili deti. Toto bol ten návrh. A teraz v podstate iba tam dali 2.0 a je to podľa mňa akože to isté. Chápem to tak, že tam dávajú väčší dôraz na to, aby si musel použiť ten občiansky preukaz a aby oni vedeli potom pripísať tie konkrétne správy ku konkrétnej osobe s konkrétnym rodným číslom, číslom občianskeho a podobne. Jim normálně přeplo v té hlavě, kámo. Normálně jim tam jeblo, je někdo jebnul to rovokladivem do hlavy a vypadl jim z toho mozek. Co to je? Co jim mrdá? Chápeš to? Čiže oni zobrali návrh, ktorý nikto nechcel a potom tam jebli, že 2.0 a takto ti to hodili naspäť ako takú loptu, že chytaj. A teraz očakávajú, že keď sa to bude volať 2.0 a že budú iba proste básniť o tom, že nie, že iba občianske a pritom je to vraj teda to isté. Takže my to z nejakého dôvodu máme teraz prijať. A akože len tak to ešte potom budeme riešiť, ale ja som sa schválne pozrel na časovú os tejto stránky Fight Chat Control. Ono sa toto tiahne už minimálne od roku 2022. Čiže to už sú pomaly 4 roky, čo proste sa toto snažia nejakým spôsobom pretlačiť. Aj napriek tomu, že teda Európska únia, ako teda Dušan vtedy výborne hovoril, že oni boli tí, čo sa snažili pušovať dopredu to, že proste GDPR a ochrana súkromných dát a všetko toto, tak oni 4 roky v kuse pušujú tento návrh napriek tomu, že to proste ľudia nechcú a nikto si to nepýta a aj po tom, čo sa dialo koncom minulého roka, že proste ľudia o tom robili videá, protestovali, vypisovali tie maily tým poslancom, aj napriek tomu sa to tam snažia proste pretlačiť a vysvetlíte mi niekto, že prečo. Čiže nejaký základný obraz máte, teraz vám vysvetlím, aký s tým mám ja problém osobne. Hej? Za prvé, umelá inteligencia je stále umelá inteligencia. Už proste máme ju tu niekoľko rokov a minimálne aj tebe alebo niekomu, koho poznáš, sa určite stalo to, že si niečo cez umelú inteligenciu buď zisťoval, alebo generoval, alebo si sa niečo spýtal a jednoducho tá informácia, ktorá ti bola poskytnutá, bola nesprávna. Reálne existujú ľudia, čo sú na strednej škole a vedia umelú inteligenciu takým spôsobom s prepáčením odrbať, že im to proste píše veci, ktoré sú jednoducho nelegálne. Oni to tam majú proste, tá umelá inteligencia má nejaké bariéry a proste sú deti, ktoré tie bariéry vedia jednoducho obísť. Tá umelá inteligencia není ľudský človek, ktorý sa na niečo pozrie a pochopí ten kontext a vie to aj vyhodnotiť.
Hej, sú ľudia, čo to vedia totálne odrbať. A táto umelá inteligencia má skenovať moje správy na to, aby to potom nejaký, po prípade, keď pošlem nejakú sprostosť, čo je napríklad nejaký čierny humor, tak potom ma to vyhodnotí trestne ako nejakého kokos fašistu alebo rasistu alebo niečo a budem musieť ísť proste vypovedať na polícii, lebo som poslal kamarátovi nejaký gif alebo nejaké memečko. Len toľko k tomu poviem ešte, že či si niekto pamätá, keď umelá inteligencia nesprávne vyhodnotila tvár jedného páchateľa, tuším to bolo v Spojených štátoch, a polícia zatkla nesprávneho muža a nakoniec, keď sa teda už po neviem koľkých hodinách zistilo, že to fakt není on, aj keď sa veľmi na seba podobajú, tak teda pán skončil s nejakým trestným záznamom a len pre prípad, hej, ideme si pozrieť, že čo sa stane, keď máš trestný záznam, hej, že to bolo ako v dnešnej dobe, pokiaľ chceš niečo reálne robiť, tak ťa to dokáže celkom hojne obmedziť. To sa ešte aj rimovalo. A čo sa stane? Zamestnanie, to je samozrejme licencie, podnikanie, cestovanie a víza, rodinný život, adopcia. Hej, toto sú veci, ktoré jednoducho ten muž mal buď s nejakým spôsobom obmedzené alebo ovplyvnené, len preto, lebo umelá inteligencia vyhodnotila, že on je páchateľ, ktorého polícia hľadá. Ja neviem, čo mám k tomu dodať. To ani nedopoviem. Takisto v podstate sa na to pozerám aj ako na tie firmy a veľké organizácie, ktoré sa snažia strašne proste pušovať a implementovať tú umelú inteligenciu, aj keď to proste ešte není jednoducho také, není to perfektné. Jednoducho sú tam nejaké veci, čo to vie generovať, ale jednoducho nie je to na takom štádiu, že tá umelá inteligencia ti vie robiť proste full on asistenta. Alebo že ho vieš proste totálne nahradiť za nejakého profesionála v tom danom odbore. Pentagon sa snažil vlastne urobiť niečo podobné, oni chcú, a neviem či to prešlo, že chceli dať ChatGPT do tých ozbrojených dronov, ale nielen s tým, že ich bude ovládať, ale aj s tým, že keď ten dron bude mať niekoho zastreliť, takže o tom môže rozhodnúť tá umelá inteligencia a že za tým nemusí byť reálna osoba, ktorá dozerá na to, že na koho ten dron kvázi stlačí tú spúšť, čo je podľa mňa extrém. Že proste tá umelá inteligencia není na takom leveli a aj napriek tomu tie obrovské firmy, organizácie, vlády do toho dávajú takú obrovskú dôveru, že sú ochotné proste riskovať ľudský život reálne. Čiže umelá inteligencia je stále iba umelá. Druhý dôvod, ktorý ma v podstate napadol teraz, keď som prišiel, bolo to, že keď Európska únia ide strašne proste do tej zelenej farby, že proste elektrika a nefosílne a proste budeme eco-friendly a neviem čo, akože čo potom poťahá tie datové centrá, ktoré majú akože kontrolovať, skenovať a ukladať dáta 450 miliónov občanov, alebo koľko nás je v Európskej únii, ktorá elektrika to potom potiahne, ako? Kde zoženete tú energiu a kto to zafinancuje. A podotýkam to, neviem, ako to chcú celé zrealizovať, ale to je len niečo, čo ma napadlo, keď som sem teraz prišiel. A myslím si, že je to hodné sa nad tým aspoň zamyslieť. Tretí problém, ktorý s tým mám, je ten, že si proste tým nechránia žiadne deti, reálne tým iba berú súkromie nám, ako obyčajným občanom, konzumerom. A zase je to len o tom, že niekto tam hore má väčšiu kontrolu nad nami, čo sme kvázi tam dole, hej, keď si to tak povieme. Tým, že eliminujú anonymitu a budú skenovať všetky správy, sú v podstate ľudia ako takí tí nezávislí novinári, ktorí si zakladajú na anonymite, úplne proste odpísaní. Celý tento návrh by sme teda vraj podľa Európskej únie mali akceptovať z jediného dôvodu, a to je to, že ideme tým chrániť deti. Všetci predsa chceme chrániť deti. No, ja neviem, kde mám začať proste. Keď strašne chcete chrániť tie deti, tak mi vysvetlíte, prečo polovica prípadov toho, kedy nejaký predátor zraní dieťa, skončí len s podmienkou. Počuli ste dobre, proste reálne sú ja akože sa čudujem, že existuje len jeden taký prípad, ale podľa toho, čo som sa nejako dočítal, minimálne v Česku a na Slovensku je skoro polovica prípadov, kedy bolo zranené dieťa a ten človek, čo to spravil, tá dospelá osoba,
zostal s podmienkou. O akej ochrane detí sa tu bavíme? Akože to ma iba tak napadlo, jasné, ja nie som žiaden expert, toto je nejaký môj amatérsky názor, ale hej, ja to nevidím ako ochranu detí. Keby chcete chrániť deti, tak možno, že zavediete niektoré kroky, ktoré spomeniem na konci tohoto videa. Proste výhovorka, že chceš chrániť deti pri tom, čo sa dneska vo svete deje, na to, aby si mohol skenovať proste celej Európskej únii všetky správy, fotky, videá, všetko, čo posielajú, získavate sebe kontrolu. Je dosť pravdepodobné, že rovnaká vec sa stane vtedy, keď pravdepodobne, to nešírime tu konšpiračné teórie, ale dosť pravdepodobne jedného dňa budú chcieť aj odstrániť hotovosť, alebo zrušenie hotovosti ako takej by bol zase iba jednoducho jeden veľký krok pre nich dopredu v tom, aby mali proste väčšiu kontrolu nad nami ako občanmi. Hej. Tiež budú hovoriť, že hotovosť je k ničomu, môžeš ju hoci kde stratiť, môže ťa niekto okradnúť, môže sa ti, neviem čo, proste peňažky na účte si môžeš hoci kedy poslať a máš to tam proste chránené, dostávaš nejaký 1% úrok, ktorý ti aj tak poviem ako hovno, pretože inflácia je ďaleko väčšia a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. To si ja myslím, že sa teda stane skôr či neskôr, ale ideme naspäť k téme. Čiže ďalším bodom, prečo ja s tým mám nejaký osobný problém, je ten, že ja jednoducho neverím s týmto nikomu. Akože prepačte, ale aj tí policajti, ktorí tam sedia na tých stoličkách, sú len ľudia. Obzvlášť tu u nás na Slovensku, kedy všetci, všade, všetko získavajú cez kontakty, získavajú poznámosti a proste keď niekto chce niečo obísť a má niekoho proste do prdele známeho na polícii, či už mestskej, štátnej, kriminálnej, tak proste hoci kedy, hoci kde jednoducho. Tu je taká, akože nehovorím, že inde je to nejaké lepšie alebo takto, ja hovorím o Slovensku. Ja si proste myslím, aj to vnímam na sebe, keď proste zažil som aj ja nejaké situácie, kedy som si všimol, že jednoducho áno, dejú sa tu proste odrby, ani ľudia, ktorí sú proste v štátnej správe ako policajti, lekári a podobne, ale teraz sa bavíme o tej polícii, jednoducho nie sú poriadni. Hej? A ja proste neverím s mojimi súkromnými dátami a s tým, čo si ja píšem so svojou priateľkou, mamou, otcom, bratom, alebo čo ja posielam sám sebe, do nejakého chatu, aby som si to potom vedel na inom zariadení otvoriť. Ja proste s týmito vecami neverím nejakému random proste policajtovi. Ako prepačte. Ešte k tomu tunak na Slovensku podotýkam. Proste neverím tomu, že ten človek si to nechá iba pre seba a neverím tomu, že sa takýmto spôsobom nebude proste to nejakým spôsobom zneužívať voči ľuďom, ktorí buď majú nejaké veľké firmy a už aj keby skenovali tie konverzácie, podľa vás, čo sa tým vyrieši? Sú ľudia, ktorí boli odsúdení za nejakým spôsobom preukázané násilnenie a dostali podmienku. Haló? Podotýkam, že toto skenovanie tých konverzácií sa politikov vôbec netýka. Toto platí len pre nás. Keď som pozeral to Dušanové video na chat control, tak tam veľmi pekne povedal, že PDF-kári si potom aj tak nájdu nejaký iný spôsob na to, aby dostali to, čo proste potrebujú. Len ten spôsob bude ešte menej preukázateľnejší, pretože sa to nebude diať v tom digitálnom priestore, ktorý celý sa snažia proste skenovať pomocou tej umelej inteligencie. Rovnako ako keby teraz zrušili hotovosť, tak proste jednoducho transakcie na čiernom trhu sa tak či onak nejakým spôsobom udejú. Hej. Ja si proste myslím, že rovnako ako sa decká učia umývať si zuby, čítať, písať, počítať, by sa proste mali naučiť rozpoznať to, kedy je niekto predátor a nahlásiť to rodičovi, nahlásiť to tej aplikácii alebo nejakej dospelej osobe, ktorá je proste v tej danej oblasti jednoducho zodpovedná. Jednoducho tento point tiež povedal Duklok v tom jeho videu a podľa mňa to je veľmi dobrá pointa je ten, že teraz povedzme, že ste na tom Instagrame, niekto vás tam proste obťažuje, vy keď ste proste decko, tak vy neviete, ako to máte nahlásiť. Druhá vec je tá, že ako ja si osobne ani nemyslím, že malé decká by mali mať sociálne siete. To zase neznamená, že som proti tomu, aby si vedeli s niekým písať, napríklad keď majú nejakých kamarátov zo školy,
prečo by si nemali vedieť písať a prečo by to muselo byť proste celé skenované, však nech. Ale nech to decko vie, že si má písať iba s tými kamarátmi, pokiaľ to je nejaká dospelá osoba, tak by to dieťa proste malo byť naučené na to. A pokiaľ nie je naučené, vy ako rodič máte proste takéto veci kontrolovať. Takisto ako obsah, ktoré proste sledujú na tom internete alebo ktorý im niekto posiela. Reálne celá táto debata by sa vyriešila tým, že by ste dali deťom tlačítkové telefóny. Čo sa stane najhoršie? Počúvam, proste čo? Odfotiť si dokáže, hej? Poslať si to najskôr pravdepodobne, neviem ako fungujú dneska tlačítkové mobily, ale verím, že aj tie operačné systémy sa dosť proste posunuli. Odfotiť si to dokáže, čo si potrebuje odfotiť. Poslať si to dokáže. Napísať niekomu vie, zavolať niekomu vie. Na čo iné potrebuje decko telefón? Na hry? Dajte mu, neviem, ty kokos, nejaký tablet a zakažte mu tam inštalovanie sociálnych sietí, môže sa hrať. Na čo potrebuje ešte mobil? Na pozeranie videí môže ísť na počítač, kde je takisto zakázané inštalovať nejaké aplikácie, zakázané nejaké web stránky, pokiaľ to nepovolí administrátor. Hej, toto sú normálne veci. A to decko takisto by bolo naučené, že nemôže dávať svoje telefónne číslo cudzím ľuďom, ktorí sú dospelí. Môže to dávať iba kamarátom v škole, možno, že učiteľ, pokiaľ na niečo potrebuje, alebo nejaký, pokiaľ, neviem, ty kokos, decko chodí na nejaký krúžok, tak aby ten vyučujúci mal na neho kontakt, neviem, trestne, chápete, čo myslím? Aby ste sa mu vedeli, ten telefón tam bol iba na to, počúvajte ma sem. Ja som dostal mobil, keď som mal tak 12 rokov a ten mobil som mal vyslovene iba na to, aby sa mi niekto dovolal. Áno, dal sa tam pozerať YouTube, ale proste bolo to boli fakt také tie úplne, že ešte hrubé, proste na tom som proste nekúkával skoro nič. Proste môj prvý telefón bol na to, aby sa mi rodičia vedeli dovolať. A nefňukal som, že som tam nemal ty kokos Facebook a Instagram a neviem čo. Proste decká tieto veci nepotrebujú. Nepotrebujú sa tam ani hrať. Hrať sa môžu doma, poprípade na nejakej konzole alebo na nejakom, hovorím, tablete, nad ktorým vy máte kontrolu. A aj keby vlastne už malo ten dotykový mobil, aj ten viete nastaviť tak, že jednoducho zakážete inštalovanie aplikácií, ktoré vy nepovolíte. Proste decko si chce niečo nainštalovať, musí prísť za vami. A takto funguje proste tá kontrola. Tak prevezmete zodpovednosť za to dieťa. Lebo takýmto štýlom sa to deje potom tak, že štát príde a že no, máme tu znásilnenia, za ktoré trestáme podmienkou, aj to podotýkam. My prevezmeme zodpovednosť za vaše deti, pretože vy sa o ne neviete postarať. A urobíme to tak, že budeme sledovať úplne všetko, čo si vy posielate medzi sebou. Budete musieť prikladať občianske preukazy na to, aby ste si mohli nainštalovať četovaciu aplikáciu. A akože s vysokou pravdepodobnosťou vraj chcú zakázať tieto aplikácie deťom do nejakých 16 rokov, čo som sa pozeral. Čo akože, čo ja viem, asi je mi to 3-5, ale ako hovorím, podľa mňa není zle, že decko vie komunikovať so svojimi kamarátmi, podľa mňa zle je to, keď proste sú tam tie sociálne siete ako také, kde proste je barzaký obsah, kde ku vám, alebo vášmu profilu má hocikto prístup a ide si vás hocikto proste vyhľadať. A vy tam môžete takisto hocičo nájsť bez toho, aby ten rodič vedel, že na aký obsah sa pozeráte. No, tí, čo ste pozerali minulé video, viete, ale je tu táto stránka Fight Chat Control, s tým, že teda takto vyzerá momentálny stav. 23 štátov je za, 4 štáty sú proti. Samozrejme, ako inak, Slovensko, tak ako minulé, to vraj teda podporuje. Na rozdiel od toho, čo sme videli minulé, môžeme vidieť, že ktorí europoslanci to vlastne tentokrát aj podporujú, respektíve odmietajú. Teraz, keď sa na to pozerám, tak to vyzerá úplne inak, ako to bolo, keď som to pozeral pri písaní skriptu na toto video, pretože momentálne vidím, že viacerí to odmietajú, ale pokiaľ sa pokúsim sa nájsť footage, lebo ja som si to schválne vtedy nahral, chcel som vám toto vtedy ukázať, keď som si chystal podklady, skúsim nájsť footage toho, ako to vyzeralo predtým. Ako posledné, čo tu idem riešiť momentálne je politiku, ale čo si pamätám bolo práve to, že väčšina, alebo pokiaľ viem, tak všetci, ktorí boli ako europoslanci z Progresívneho Slovenska, to vtedy podporovali. Môžeme vidieť, že ešte tu jednu poslankyňu máme, dokonca dve. Hej, dve z PlayStationu to podporujú.
A momentálne to vyzerá celkom dobre, akože za mňa, že traja ľudia sú za, ostatní sú proti. Ja neviem, akože čo mám k tomu dodať. No, ale čo sa teda dá vraj teda spraviť, hej? Rovnako ako som to ukazoval minulé videu. Máme tu nejaký text, ktorý je v podstate už ako keby vygenerovaný. Tento text, čo ja s tým spravím, je, že si ho zmením. Pokúsim sa tam napísať niečo aj z vlastnej akože hlavy, lebo minule som to spravil tak, že som to dal do ChatGPT, preložil som si to, trochu som to upravil, poslal som to. Ale tunak máte nejaký text, ktorý si viete napísať. Napíšete im tam, čo vám na tom vadí. Prečo nechcete proste, aby schválili chat control. Prečo si myslíte, že jednoducho je to absolútne porušenie tých práv na súkromie a že to v podstate nerieši žiaden z tých problémov, ktoré teda oni hovoria, že to vyrieši, čo je teda to sexuálne obťažovanie detí. Tu máte potom tých ľudí, ktorí sú pro, že to podporujú. On vám to automaticky vyberie tých, ktorí to podporujú. A potom teda tú správu, ktorú si vy teda upravíte, dáte odoslať a dáte si to na váš mail a tam vlastne viete vybrať, hej, že z ktorého mailu si to viete potom poslať. Vám to dá automaticky na Gmail a potom im to len pošlete. Takýmto spôsobom som to robil ja, takýmto spôsobom to robili všetci. Neviem ako inak proti tomu bojovať. Jasné, môžete ísť proste protestovať a trhať brány ty kokos na nejakej parlamentnej budove alebo prezidentskom paláci, ale tým asi nič nevyriešite. Minulo sme proti tomu bojovali takto a pomohlo to, len očividne sa to aj napriek tomu proste snažia pretlačiť a ja s tým nesúhlasím a ja im to dám proste vedieť. To, že Európska únia ako celok alebo niekto na vysokom poste to chce proste presadiť je jedna vec, ale to, že ty si zvolil niekoho a ten človek podporuje to, aby ti zobrali právo na súkromie na digitálnom prostredí, ktoré je dneska, podotýkam, už tak rozvinuté, že v podstate to je ako keby, ja nehovorím, že žijeme len v digitálnom prostredí, ale uvedomujete si, že čo všetko dneska sa deje digitálne oproti tomu, čo presne 20 rokov dozadu. Moji občania teda kvázi súkromie mať nebudú, ja ho mať budem, chránime tým deti a môžete ísť do hája. Akože to si fakt niekto myslí proste, ja to nepochopím, to si fakt niekto reálne myslí, že sa tým niečo proste zmení s tými predátormi. Ja by som fakt chcel vidieť toho človeka, čo sa na to pozrie a povie si, že hej, toto je dobrý návrh a je to dobrý návrh preto, lebo lebo ja sa rád na veci pozerám kriticky. Ale toto proste, tá zamienka je proste, ja nehovorím, že zamienka je zlá, jasné, že zamienka je dobrá. Máš proste problém. Ten problém je, že niekto sexuálne obťažuje deti na internete, hej? A máš dve riešenia. Prvý, začneme všetko skenovať ty kokos pomocou umelej inteligencie a proste bude mať obrovskú databázu s občianskými preukazmi, že do čo posiela. A budeme musieť založiť oddelenia, ktoré budú kontrolovať proste tie veľké firmy, ktoré majú na starosti tieto aplikácie, oddelenia, ktoré budú kontrolovať nás ako tých používateľov tých aplikácií. Alebo máš proste riešenie číslo 2 a to je proste len to, že rodičia sa konečne začnú zaujímať o svet detí. Začnú používať mozog pri tom, že čo im dovolia a čo im nedovolia. Proste, ako som hovoril, prežije to decko bez telefónu. Jasné, v dnešnej dobe ho potrebuje, tak proste ten telefón sa stále dá nastaviť tak, že decko si tam nenainštaluje vec, ktorú mu ty nedovolíš. Bez nejakého tvojho hesla alebo niečoho. A Európska únia si povedala, že namiesto tohoto, a teda toho, že ešte by teda edukovali decka na to, aby vedeli rozpoznať tieto veci, aby proste to vedeli nahlasovať, si proste povedia, že ideme proste full on kontrolovať naše súkromné správy. To je ako keby si propagoval potraty, namiesto toho, aby si edukoval tínedžerov na to, ako majú používať prezervatív. Takže takýmto spôsobom proti tomu vieme bojovať. Od roku 2022 sa toto snažia pretlačiť. Máme 2026. Ľudia to nechcú a stále s tým proste pôjdu do nás. Ja si myslím, že rozumní ľudia sa o svoje decka postarajú. Dajú im ten tlačítkový telefón alebo ich to nejako proste obmedzia zdravo. Budú sa toho dieťaťa proste pýtať, že s kým sa baví, k tomu píše a zaujímať sa proste o ten jeho život a proste prevezmú tú zodpovednosť
za to dieťa. A ľudí, ktorí sú na Slovensku, by som tu rád nechal iba s jednou myšlienkou, a to je to, že keď vidíte, ako sa stará, respektíve nestará o vás vláda teraz alebo doposiaľ, prečo by ste chceli, aby sa starala, respektíve prevzala tú zodpovednosť za vaše deti? Zamyslite sa nad tým.